Ach jaj. No nič, idem zavolať Skyler. Sky, zdvihni prosím. Je to Surma. Sky, ja mám rakovinu. Nie, bohužiaľ je to pravda. Áno, hneď prídem domov, Sky. Porozprávame sa o tom. Jaj. Ahojte ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa na tomto kanáli. A je to začiatok potenciálnej série o Schedule 1. Dosť sa mi zapáčila táto hra. Toto nebude skin, ktorý budem používať, ak ste videli na začiatku, budem Heisenberg alebo Walter White. Ten tu ešte v prologu, ktorý som chcel natočiť tiež, není možnosti zmeniť skin až potom, keď ho skončíš, takže najskôr ideme spraviť prolog a uvítam vás do tohto sveta. Takže ďalší quest je ďalší deň v ráji. Zoberte nožničky zo storage, z poličky a nastríhajte vyrastenú trávovú rastlinu. Takže tu si to nastrihame. Ideme do packageu, tam si to dáme. Takže príbeh vám začnem vysvetľovať až potom, keď si prejdeme prolog. Myslím, že to bude tak najlepšie. Dobre, ideme. A ešte tu máme jednu, tak musíme ju poliať. Takže pekne doplná. Máme nejakého customera. Môžeme zaradiť vlastne aj všetkých. Nechám to prvýkrát, ale chcel som si to začať od znova s vami. Ak ideš do mestečka na nejaké díly, zobral by si dačo pre mňa, prosím. Mám nejaký biznis s nejakými týpkami, ktorí ostávajú dole pri moteli. Povedz im, že si tam pre môj balík. Nie im treba zaplatiť za nič. A ak chceš vyzdvihnúť nejaké zásoby pre seba, daj ich na moju sekeru. Užívaj. A kľudne môžeš ísť v mojej dodávke. V mojom aute proste. Dobre, ideme do Serena Flats. S tým, ktorým sme sa práve rozprávali, je náš strýko Nelson, ktorý
sa o nás stará. A my ideme teraz do mesta pre niečo. A spraviť nejaké aj dealy, samozrejme. My sme takí záhradkári, sa dá povedať. Pestujeme kvetníky. Takže. No tak, kde to parkujeme. Musíme nejak perfektne. Vlastne. Ideme urobiť tie dealy. To bude asi najlepšie. A to automaticky dalo, dobrá. Kde je ďalší deal? Týmto smerom. A ešte veľký modrý dom. Nie, iba modrý dom. Si behnem. Moja kamarátka Chelsea, možno sa jej bude páčiť tvoje matro. Skús sa za ňou ísť pozrieť. Kontakt. Chelsea. Máme ísť dať koštovku Chelsea blízko doktorovej kancelárie. A to je tu na. Ahoj Chelsea. Vyskúšaj. Je to porádne. Bude sa ti to páčiť. Aj som to dobre vedel. Takže, kúpime si 2 zeminy. Čakajú policajti. Ja musím to zakryť, aby nezistili, že to mám. V pohode, si čistý. Máš šťastie tentokrát asi. Ale ja viem, že ty a tvoj strýko niečo robíte. Na tom vašom ranči. Dávaj väčší pozor. Toto mestečko nebude tolerovať ľudí ako ty. Neo, moc dlhšie. Svidne 2. Dobre, ideme ideme sa porozprávať s nejakým násilným kontaktom. To je tadeto. Dobre. Dáme im OG-kaš. Môžem si dať ja OG-kaš. Nie, nie je to zaplatené. V skutočnosti starý Nelly nám nejaké peniaze dlží. Máš šťastie, že väčšinou doručí, čo sa zatiaľ vieme. Takže nechaj ho vedieť, že by to malo zaplatiť čím skôr. Taktiež potrebujem nejaké trávové semienka. Kľudne, ale ak Nelson nezaplatí, budeš ďalší na rade. Drive back to the ranch. Oni nám dali pseudo. Dobre. Ideme dopreč.
Neviem, či je ešte stále ráno, alebo sa začína už stmívať. A to je v podstate jedno. Povedal by som, že túto epizódu robíme nejaké tie základy a na taký budeme viac pracovať ďalšiu epizódu. Samozrejme robím aj tento prolog ešte. Tú privítačku, kde ťa to naučí veci. Dobre, sme tu na. Je tu nejaká laboratória. Môžeme ísť do pivnice? Nemôžeme. Strýko Nelson. Dobrý podvečer. Jak bolo v mestečku? Všetko v pohode. Dostal som tvoj balík, ale typci boli docela hnusní. Áno? Nestaraj sa o to. Ja si to s nimi vyrieším čoskoro. Ďakujem, že si to pre mňa zobral. Ja ťa nechám pokračovať, čo si chcel robiť. Vidíme sa zajtra. Dobre, ideme sa asi vyspať. Nie, ešte ideme zasadiť. Neviem, na čo sme brali až teda keď... No však uvidíme, ak to pôjde. Toto si zalejeme. Aj toto môžeme zaliať rovno. Aj keď asi nemusíme, ale zalejem to, prečo nie. Dobre. Ďalší deň. No. Policaj. Ospravedlňujem, že tu mám takéhoto človeka vyrušovať ma. Je to niekedy s ním ťažké. No nič, odišli sme. Utekli sme, Nels nás si dali. Odchytili ho. Si malý drogový díler. V novom mestečku, bez peňazí, bez produktu a bez kontaktov. Vieš iba jednu cestu, jak zarobiť peniaze. Čas sa dať do práce. Vychádzame. Vidím mi, že ideme viac po strede cesty, ale... Ja si ideme zabočiť, typujem. No. Schedule 1. Dobre, ideme si spraviť Waltera Whitea. On je taký tlstejší, žiadne vlasy, takéto nejaké... takúto nejakú bradu. Trochu blečšiu by som dal. Nejaké tie vrásky samozrejme. Dobre. Dobre, takto nejak oči. Dobre, to by šlo. Dáme si takto tričko. Vlastne nepotrebujeme zatiaľ žiadne, on má také inakšie, ale to si potom kúpim.
na to budem mať. Dobre. Sme hotoví a môžeme začať. Takže sme tu vo svojej dodávke v Highland Point, novom mestečku. Mám otvoriť telefón, ale ja už som práve že viem o tejto hre pár vecí, však som aj hovoril, že to nehrám prvýkrát. A tým pádom si zoberiem tieto veci, lebo tie sú docela hodnotné a užitočné. No, takže nejaký neznámy kontakt, ktorý tvrdí, že je Uncle Nelson, strýko Nelson teda. Počul som, že si v nejakých problémoch. Najlepšie nerozprávať sa na mobilnom telefóne. Nájdi nejakú telefónnu budku. Uncle Nelson, strýko Nelson. No nič, uvidíme. To počkám, než vyraste. A už nám vyrástli. Toto si ostrihám. Idem si to zabaliť, čo môžem teda. Ja tu nemám moc balíkov. Dobrá. Čo tu nechám? No nič, nechám tu ten storage rack, tento poličku a vezmem si tieto dôležitejšie veci. A za chvíľku zistíte, prečo si to berem so sebou. Myslím si, že takto pripravený je lepšie byť. Takže ideme sa porozprávať so strýkom Nelsonom. Zatracene. Dobre je počuť tvoj hlas, kámo. Vyzerá, že moje šťastie konečne vypršalo. Poliši ma dostali. Som zatknutý. Som zabásnutý. Som rád, že počujem, že sa ti podarilo dostať preč. Predtým, než som sa presťahoval do Serena Flats, som žil tu v Highland Point. Nie je to najlepšie mestečko, ale je tu veľa možností pre niekoho v tvojej práci. Ak moja pamäť ešte mi slúži dobre, mám nejaké peniaze tu skryté. Nie je to moc, ale bude to dostatočne na to, aby si sa dostal späť na svoje nohy. Môžeš ich nájsť skryté blízko Town Hall Fountain, v kanáli a za supermarketom. Zober to a choď späť do Arvy. A odtade pôjdeme ďalej. Takže. Tu vezmem, tu je kanál. Tu na fontána. Tu je supermarket. Tak. A ideme naspäť do Arvy. Ježiši Mar. Čo sa stalo?
To nebolo naše Alvíža, ale... Je tu dým, tu nebolo naše O nie. To kto spravil? No to je papierik, máme si ho prečítať. Vítaj do Highland Pointu. Toto je naše teritorium. Nebuď. Nezabacaj. To bol. Neviem, kto je to bol, ale viem, že tu je to B úplne dole znamená Benzis. Pretože ten kartel, alebo čo to tu je, sa volá Benzis rodina. Dobre. Tak, ideme naspäť na telefónnu budku. No, kúrnik, to nie je dobré. Je tu silný kartel v mestečku. Benzi rodina. Napadlo ma, že v nejakom bode budú problém. Ale nemyslel som si, že nájdu takto rýchlo. Vyzerá, že budeš potrebovať niekde, kde môžeš ostať taký nenápadný na nejakú dobu. Choď do motelu a opýtaj sa, či môžeš si kúpiť nejakú izbu. Potom budeš potrebovať nejaké vybavenie. Je tu hardwareový obchod. Zober tent na rastenie, stan na rastenie, nejakú zeminu a krhlu. Dobre, ideme domov. Ideme sa porozprávať s manažerom hotelu. Alebo manažerkou. Aj počkaj, tu daj asi, tak. Can I screen free sample? Tam je rovno aj zadarmo ochutnávku. Škoda, no dobre, kúpim si izbu. Dobre, máme izbu. Takže, vybalím sa tu na. Dobre, ideme do hardware obchodu. Tam je vybavené proste. Musíme dať nejaké peniaze sem. Nedám všetko zatiaľ. Tak, musíme kúpiť krhlu a nejakú zeminu. Tak. Pracujem v agrokultúre. Ale nie je to také dobré. Vždy som trochu zahradličil aj sám. Tu máš nejaké hnojivo na rýchly rast. Vítaj v Highland Pointe. Dobre, tuto predám asi. Oni sa tu dajú predať veci. To si potom ukážeme. A ideme naspäť do motelu. Si skoro pripravený na to pracovať, ale chýba ti jedna kľúčová ingrediencia. Semiačka. Budeš musieť sa porozprávať s dodávateľom, aby si nejaké získal. Dal som ti jeho číslo. On volá sa Albert Hoover. Je to miestny
semienkový dodávateľ. Pošli mu nejakú správu a poprosí dead drop. Som mu povedal o tebe, takže tvoja objednávka pôjde na sekeru. Môžeš to zaplatiť v budúcnu. Dobre, čakáme, než to príde. Teoreticky mu to môžeme aj zaplatiť, ako nie je to taká veľká cena. A ja viem, kde sa to platí, takže aspoň nebudeme mať žiadne dlhy zatiaľ. Je tu taktiež čas, kedy musíš byť proste doma, inak ťa zabásnu. Počkaj, musím si dať presne 30. Tak. Ideme si pre dead drop. Typujem si, že ho máme aj potom zasadiť. Tak, jeden OG-kaš. Mám ho tam dať. No, jak to tak vidím, dáme to na nejakých 42, tak, už to budú kupovať zákazníci a myslím si, že sa môžeme ísť vyspať. Tak a na ďalšej epizóde to dokončíme, to čo to od nás chce. Môžem použiť aj speed go teoreticky. Ja potom si budem musieť kúpiť nejaké ešte veci. Neviem, či ešte niekto bude objednávať. Dačo. Zatiaľ nemám akého customera moc. Skúsim si dačo zarobiť. Výborne. No, pochybujem, že ešte dostanem nejakú požiadavku dneska. Tak sa idem vyspať a ukončím tú na epizódu. Dobre, ja sa tu s vami lúčim. Myslím si, že toto by stačilo ako uvítaciu epizódu. A my sa uvidíme u druhej epizódy. Zatiaľ čau.